Keď na tejto ulici PMIčkari kontrolovali mladíka, netušili, že v spodnej bielizni ukrýva drogy. Sám im totiž priznal iba časť z toho, čo mal skutočne pri sebe. Bratislavčan policajtom po ich zákonom poučení dobrovoľne vydal jeden kus zelenej neznámej sušenej rastliny. 18-ročného Martina s drogami v trenírkach predviedli na toto policajné oddelenie. Tu sa svojich tajných zásob pokúsil zbaviť na záchode. Pokus o spláchnutie takmer 20 vrecušok so sušenou rastlinou mu však nevyšiel. Policajti jeho úmysel okamžite odhalili. Podozrivý materiál policajti zaistili a zaslali na expertízne skúmanie. Podľa predbežných výsledkov bolo vo vrecuškách sušené konope, z ktorého by sa dalo vyrobiť asi 30 jednorázových dávok. Rôzne skrýše pre drogy využívajú najmä pašeráci. Medzi najznámejšie prípady patria tie ešte z roku 2009. Na bratislavskom letisku vtedy postupne zadržali 6 Nigeríčanov, ktorí vo svojom tele pašovali kokaín. Kapsule, v ktorých bol zabalený, po zadržaní vylúčili z tela prirodzenou cestou. Sú to väčšinou Nigeričania a takýmto spôsobom riešia svoju ekonomickú biedu. V októbri minulého roku zas na pražskom letisku zadržali cudzinku, ktorá v telesných dutinách takisto prevážala kapsule s kokaínom. Jednu z celkovo 11 mala dokonca ukrytú vo vagíne. Pavol Janič, Televízia JOJ.